inscenáciu o fyzike, tvorbe elektrickej energie a o živote slávneho vynálezcu si pripravilo divadlo spoza voza. Školáci, ale aj dospelí mohli spoznávať život slávneho fyzika Nikolu Teslu pomocou edukačného predstavenia Tesla a jeho priatelia. Naštudovali sme si o ňom veľmi dôležité informácie o jeho živote, čo všetko vytvoril pán Tesla, a učili sme vekovú kategóriu od 7-8 rokov, pretože tie súvislosti trošku už potrebuje vedieť taký skúsenejšie dieťa, ktoré už napríklad sa zoznamilo niekedy už s fyzikou, s matematikou, s chémiou, aby vedelo si dávať do súvislosti nejaké kontexty spojené práve s Teslom. Edukačný zámer predstavenia ani zďaleka nenaplňa len prednáška či beseda, ale divadlo kreatívne využíva pestrú paletu dynamických divadelných foriem. Simuluje celý život Nikola Teslu a ľudí, hlavne na to sme sa zamerali, že s ktorými sa on stretol. Či to bol pán Marconi, vynálezca rádia, s ktorým mal problémy, Edison a podobne. Pán Twain dokonca. Takže skôr sme sa zamerali na tie vzťahy, než na vynálezy. Boli tu iba nejaké maličké vynálezy ukázané. Príbeh bol hneď od začiatku koncipovaný ako vyučovacia hodina fyziky, začínajúca sa úvodnou prezentáciou, zápisom do triednej knihy. Čo sa ti najviac páčilo na predstavení? Čo si si najviac zapamätala? Na to, že Nikolás vymyslel veľmi, veľmi veľa vecí, že vymyslel napríklad rádio a svetla. Thomas Alva Edison vynašiel žiarovku. Mne sa najviac páčilo to, že tam najzábavnejšie boli tí dvaja mimozemšťania. I to. A potom sa mi páčilo, že ten Teslov vynález, čo si sadlo do neho to péro a tam si chytilo tie dve drotiky a tak sa triaslo. Aj to sa mi celkom páčilo. Audiovizuálny zážitok zvýrazňuje práca s hudbou a svetlom. Záverečné posolstvo, bez Teslu by neboli žiadne tablety, je také ako celá inscenácia. Humorne nasadené, súčasné a pravdivé. Pre Telke Viktória Adamečková.